Máme tradíciu, že vždy keď niekam ideme si dáme kerku, alebo, teda nie alebo, a ešte tú kerku vyberáme si poradie ľudí, kto kedy pôjde. Takže tradície treba dodržiavať, tak ideme na to aj teraz. Jaj, priatelia, no pre mňa je toto vlastne New York prvýkrát Amerika. A keď som toto išiel točiť, tak bolo krásne počasie, ale dal som si krátky telefonát ešte so Sárou, s mojou priateľkou, a medzi tým začalo snežiť. Také fun facty, ktoré sme tu zažili. Jeden fun fact, úplne že najlepší, že sme boli v bare včera. Mário si nechal vydať do dolára, ale akože on chcel nechať tringelt, len si chcel akože nechať vydať a potom, že on dá tringelt. A normálne barmanka spravila to, že zobrala tie peniaze, zohla sa dole, namočila tie peniaze do teplej vody a podala mu ich. Tak sme normálne googlili, že či to je nejaký akože zvyk, že keď tu niekto nedá tringelt, ale každopádne podľa mňa je to, že je úplná demencia, keď vám niekto toto spraví s vašimi peniazmi, keď ešte ani nevie vlastne ten človek, že či mu idete dať ten tringelt alebo nie. Čiže to je hrozné. No potom akože, keď pôjdete niekto do Ameriky, určite si musíte kúpiť takúto čapičku, jak ja. Sme boli na zápase New York Islanders. Ale určite vám odporúčam kúpiť si metrokartu. Aj keď jedna jazda stojí iba nejakých 2,70 alebo koľko. My sme metrom išli aj že 5 krát denne. Tým pádom proste, keď sme si kúpili metrokartu, ktorá stojí $30 na týždeň alebo na 10 dní, neviem, tak sa to že mega oplatí. Fakt, že proste my sme si pôvodne ani nemysleli, že budeme tak často chodiť metrom, čiže sa to mega oplatí. Pre mňa fakt najzaujímavejšie na Amerike a na New Yorku je to, že ja som očakával, že tu bude strašne taký pretlak ľudí a že proste všade sa budeme lakťovať, aby sme sa niekde dostali. My žijeme tuto v tejto štvrti, kde aj točím toto videjko a toto je, že úplne absolútne pokojná ulica. A aj keď sme boli, že v centre v New Yorku, akože je pravda, že je február, proste nie je absolútne tá sezóna, kedy sem chodí najviac ľudí, vôbec tu nie je tak veľa ľudí. Ja som fakt myslel, že to bude 100-krát horšie, ale vôbec tu nie je taký pretlak, jak napríklad keď idem do Prahy, do centra, tak tam je to hrozné podľa mňa, tu to vôbec také nebolo. Doteraz sme NHL-ko hrávali iba takto. No vlastne ani teraz nehráme, ale pozeráme. Zatiaľ náš najväčší digitálny zážitok. Skoro gól. Zatiaľ náš najväčší digitálny zážitok, ktorý bol, tak bolo, keď sme otočili zápas. A malo to, že tisíce zdieľaní po internetoch. Priatelia, brutálny zážitok. Keď sme boli na tom hokeji, tak sme mali slovenské dresy a dovtedy si nikto nevšímal vôbec, alebo nikto neriešil z Američanov, že kto sme, odkiaľ sme, proste. Jak sme mali slovenské dresy, tak nás normálne zastavovali ľudia, ktorí poznajú Slovensko. Poznali Žigmunda Pálfiho proste a že normálne, že tam bol extrémny záujem o to, že kto sme, odkiaľ sme. Aj tí, čo nás akože nepoznali, nevedeli, že to je Slovensko.
tak sa pýtali, že aké sú to dresy, že nice colors a proste úplne, že super. A jeden typek, že priamo na štadióne, že čo, že vy ste Češi? A my, že nie, že Slováci, že sorry. Vie asi, že tam je tá hokejová rivalita medzi Slovenskom a Českom a povedal omylom Čechov, tak sa nám proste hneď ospravedlnil. To bola halus úplná. Yes. Takže ja som druhý, Danka je prvá, Peťo je tretí a Mario je posledný. Okay.